Ahojte, moje meno je Maroš a vítam vás pri pokračovaní našej série pre úplných začiatočníkov v Minecrafte z YouTubeového kanála Minecraft na školy. Pre koho je vlastne určený táto miniséria o úplnom začiatku hrania v Minecrafte? No je to pre nových hráčov, to znamená aj pre učiteľov, aby vedeli, čo Minecraft dokáže, čo sa v Minecrafte dá robiť a ako to v Minecrafte funguje. Ne? Takže je to aj pre učiteľov. No my tu máme z minulého týždňa ešte kopec zvierat, zverinec je tu obrovský, ale so zvieratkami nebudeme robiť dneska. Pandy sa nám tu kotúľajú. Dneska budeme taviť, dneska budeme rozprávať o tom, čo môžeme získať, aké kovy, aké materiály, aké rudy a čo s nimi môžeme spraviť. Takže poďme na to. A tu máme takú truhlicu, hej, ktorej máme rôzne materiály, ktoré môžeme spracovať tepelne. Hej. Vidíme tu piesok, je tu stavebný kameň, železná ruda, zlatá ruda, ultramarínová ruda, smaragdová ruda a máme tu nejaké jedlá. A potom tu máme vedra. Takže poďme sa na to pozrieť. Toto, čo tu vidíte, toto, hej, je pec. Pec si môže hráč spraviť, máme tu nejakú, nemáme tu, tak si dáme crafting table, hej, pracovný stôl a dáme si aj kameň, aby ste videli, ako to funguje. Hej, čiže pec si hráč môže spraviť tým, že na pracovnom stole si zoberie a klikne na pec. Pec sa robí, kde máme recepty, kde máme kamene, hej. Hej, takto toto je receptúra na pec. Keď sa spraví pec, tak vyzerá presne takto. Keď prídete k peci a kliknete na ňu pravým tlačítkom, hej, tak sa vám otvorí takéto rozhranie a sem sa dáva palivo, sem sa dáva to, čo chceme rozstaviť a tu je výsledok. To vážne, panda? Tuto musíš teraz sedieť. Pôjdeme niekam inám, kde bude trošku kľud. Napríklad sem. Dobre. Takže, takto vyzerá pec, keď si ju postavíme. A čo do tej pece môžeme dať? Aké palivo? Nuž, všetko, čo horí. Ne? Čiže znamená, že môžeme použiť napríklad dosky, môžeme použiť napríklad drevo, ne? Drevené, všetko, čo je z dreva, môžeme použiť ako palivo. A čo môžeme rozstaviť? No, môžeme rozstaviť napríklad rudu. Hej, tu máme rudy. Máme železnú, zlatú, diamantovú, ultramarinovú, ruditovú, uholnú, smaragdovú a nederitový kryštál. Zoberieme si najprv železnú rudu a ako to funguje, kliknem pravým tlačítkom, hej, na spodok dám palivo, napríklad tie dvere a rudu dám hore. A tu vidíte, že už nám začalo sa míňať palivo. A tu pekne sa nám ruda roztápa a z toho vznikne, tadá, železný ingot. A je to jednak jednej, to znamená, že z jedného kusu rudy vznikne jeden ingot. Ale vidíte, že tie dvere sa nám celku dosť míňajú, hej, dvere teda nie sú ideálne palivo. Keď ja to vyberiem, kým je ešte tuto niečo žltého ako oheň, tak tam ešte palivo je. Keď zoberiem napríklad dosky z dubového dreva, hej, tak tie majú, tie fungujú takisto, hej. Myslím si, že tie nám dodávajú viacej výhrevnosti ako dvere z dubového dreva. Hej. A nie som si teraz úplne istý. No ale vidíte, že palivo sa minulo a proces stavenia sa zastavil a dokonca sa vrátil späť. Najideálnejšie samozrejme je používať napríklad uhlie. Hej. Uhlie, kde mám? Tu mám uhlie. Hej. A keď dám uhlie, tak s uhlím to odsypa rýchlejšie. Nie ten proces ako taký, ale uhlie, s uhlím o mnoho viacej vecí rozstavíte ako s palivom dreveným, hej? Viacej predmetov. A dokonca môžete zobrať uhlie a zoberiem si pracovný stôl, hej? A z toho uhlia môžem si urobiť blok uhlia. A ten blok uhlia, s ním rozstavíme ešte viacej veci ako s obyčajným uhlím. Hej.
Čiže všetko, čo horí, tak môžete použiť ako palivo. Teraz toto necháme piecť. Dokonca, čo môžeme spraviť, môžeme aj si urobiť aj drevené uhlie. Keď nasekáte polená, dubové polená a dáte ich páliť, aj toto dám preč, toto dám preč, aj toto musím dať preč. Takže ja môžem dubové polená páliť a keď ich pálim, tak mi z toho vznikne tadá drevené uhlie. Ale pozor, je to také, čakáme si, dobre funguje. Čiže drevené uhlie vznikne, keď pálime polená. Ale nemôžem páliť napríklad dosky. Z dosiek mi drevené uhlie nevznikne, lebo to už je opracované drevo ako keby. Čiže keď chceme mať drevené uhlie, tak musím použiť polená. Či je to dubové, brezové, proste nejaké polená z nejakého stromu. A potom mi vznikne drevené uhlie, ktoré potom môžem použiť ako palivo alebo na výrobu faklie. Fakiel. Tak. Čo ešte môžem spáliť, rozstaviť? Všetky rudy, skoro všetky. Vyskúšame si železnú, zlatú, to sme Môžem rozstaviť, dáme si tam niečo lepšieho na tavenie, môžem rozstaviť zlatú rudu, samozrejme zlatá ruda, vznikne mi z toho zlatý ingot. Paď. A podobne môžem aj rôzne iné rudy, ale napríklad dáme si diamant. Keď dám diamantovú rudu, z toho mi vznikne jeden diamant. Neodporúčam vôbec teda taviť diamanty v diamantovú rudu, nemá to význam, pretože tu keď rozseknete tú rudu, takisto ako keď ultramarínovú rudu rozseknete čakanom, tak z nej vypadne ultramarín. A naviac, keď máte očarovanie, tak vám z toho vypadne na krompáči, tak vám z toho vypadne viacej. Dokonca z jedného ultramarínu, keď zoberieme takto, videli ste, že teraz sme rozstavili ultramarín a s ultramarínom sme získali z jednej rudy jeden ultramarín. Keď ale ja tú rudu dám na zem, alebo teda ju nájdem v podzemí a rozseknem ju a som v kreatíve, dáme sa do Survivoru, tak vidíte, že mám dva. Čiže ja keď zozbieram tú ultramarínovú rudu, vidíte, dve ultramarínové rudy som rozbil a už mám 13 ultramarínov, plus v tom je zahrnutý ten jeden ultramarín, čo sme rozstavili. Čiže rudy, ktoré sa oplatí rozstaviť, je zlatá, železná, a tie ostatné, tie sa oplatí proste len sekať krompáčom, získam z toho viacej. Čo ešte môžeme taviť? Môžeme taviť napríklad piesok. A čo vznikne, keď rozstavíme piesok? Kto mi povie? A musím sa prepnúť zase do kreatívneho módu, aby som mal všetko k dispozícii. Čo sa stane, keď rozstavím piesok? Vznikne mi sklo. Čiže keď ja dám taviť piesok, tak mi z toho vznikne jedna sklenená kocka. Vznikneme takto sklo. No a so sklom potom môžeme robiť sklenené tabule, potom sklenené nádoby a rôzne takéto zaujímavé veci. A môžem sklo aj ofarbovať. Ale to je sklo a o tom sa teraz nebudeme baviť, pretože sa bavíme o peci. Čo ešte môžeme rozstaviť? Pozrieme sa, čo by sme si tak ešte rozstavili. Kameň. A vy tu mám kameň a keď ste hráte o prežitie, nie ste v kreatívnom móde ako ja teraz, tak sa vypnem, dám si svoje prežitie. Keď rozbijem ja čakanom aj krompáčom kameň, tak mi vznikne stavebný kameň. On vyzerá takto, to je stavebný kameň. No a zo stavebného kameňa, keď ja ho dám upiecť, tak mi vznikne zase späť normálny kameň. Ako vidíte, teraz sa mi nič nepeče, pretože som dal piecť alebo taviť stavebný kameň, ale tu už mám rozstavené sklo.
Hej, čiže nemôže mať na tomto jednom bloku alebo na tomto jednom mieste dva rôzne druhy objektov. Hej, nemôžem tu mať sklo a kameň, musím to sklo vybrať a potom sa začne taviaci proces a budem si môcť vytaviť kameň. Takto mi vznikne kameň späť. Hej. Ale ja ten kameň môžem zobrať a dať ho rozstaviť ešte raz. Hej. A keď ho dám rozstaviť ešte raz, tak mi z toho vznikne hladký kameň, taký pekný. Hej, počkajte, už to bude, poď. Hej, hladký kameň. A ten, keď dám rozstaviť, tak už neznikne nič. Hej. Takisto môžem pec použiť napríklad na poškodenie, hej, aby som takú nejakú patinku zobral. Hej, tu mám kamenné tehly. Keď zoberiem kamenné tehly, ktoré sa robia z kameňa. Hej, musí mať kameň. Keď dám rozstaviť kamennú tehlu, hej, tak mi vznikne prasknutá. Hej, to teplo trošku zničí tú kamennú tehlu a potom máme prasknuté kamenné tehly. To sa používa na stavanie, keď chcete mať nejaký dom, ktorý bude vyzerať, že tam je už nejaká patina na tom. Hej, pozrite sa, vidíte, aká je tak jemne popraskaná tá tehla a vyzerá to pekne, keď máte stavbu. Nie je dobre, keď staviate a máte všetko z jedného materiálu, lebo to potom vyzerá moc umelo. Hej, ale keď do toho pridáte takéto popraskané tehly, napríklad, tak to už vyzerá tak prirodzenejšie. Čiže to je, to sme si nehali popraskať tehly v peci. A čo ešte môžeme si dať rozstaviť? No, poďme si dať piecť, hej. Takže tu máme v Minecrafte, vyčistím si inventár, moment, clear, hej. Dobre, v Minecrafte máme a dáme si kreatívny mod. V Minecrafte máme veľa rôznych potravín, surová potrava, hej, surovú sliepku, keď zabijete sliepku, bravčové, keď zabijete prasiatko, hovädzinu kravičku, ovečku, králika a potom tu máme ešte všelijaké rôzne ryby. Hej, máme tu tresku, lososa a tropickú rybu. Hej, keď dám piecť kura, tak sa mi upeče kura a budem mať, nie pečené, ale varené kura, neviem, ten preklad je taký, mohli dať radšej pečené, keď už to pečiem v peci. Hej. Čiže takto si potom môžete urobiť pečenú stravu. Takisto môžete upiecť aj rebierko, aj hovädzinku, rybičky, okrem myslím, že tropickú rybu, tá sa už piec nedá. Hej. Ale môžete si upiecť aj tresku alebo lososa. Hej. Vidíte, že to funguje. Je dobré, vhodné, keď si dám survival, hej. A teraz sa mi to nebude dať jesť. Hej, teraz si všimnite vpravo hore, čo sa mi stalo. Dostal som očarovanie, mám hlad. Hej. Nie je dobré jesť surové potraviny. Dokonca môžete si privodiť aj otrávenie, hej, keď jete surové. Hej. Preto je lepšie jesť normálne, pekné, pečené potraviny. Predtým, než ich budete konzumovať v Minecrafte. Hej. Čiže my sme takto taký jemne priotrávení, pretože sme jedli surové meso. Hej. Keď jete v Minecrafte, aj v normálnom živote, nejedzte surové meso. OK, dobre. Takže to máme. Takto si to dáme. Ešte si ukážeme. Ukázali sme si, že v peci môžeme piecť niečo s drevom, uhlím, ale takisto môžeme piecť aj použiť ako palivo lávu. Hej, to si ukážeme, ako to získame. Tu máme vedro. Povedzme, že niekde nájdete nejaké v podzemí a na povrchu sa dajú nájsť miesta, kde je láva. Hej, takto vyzerá láva. Hej. No a k nej prídete a môžete si ju nabrať do vedra. Kliknete pravým tlačítkom a tá láva sa vlastne naberie do vedra a máte vedro na lávu. A to potom môžete použiť ako palivo. Hej. A s tým sa dá dosť teda toho upiec. Myslím si, že viacej ako s uhlím, s uholnou kockou. Už si to presne nepamätám. Hej. Ale vedro na lávu je tiež dobré palivo. Veľce výkonné. OK, ešte čo? Máme tu ešte taviacu pec a máme tu aj udiareň.
ešte o tej si chvíľku povieme. Taviaca pec. Urobíme si taký pokus. Zoberieme si rudy. Kde máme rudy. Takto. To bude lepšie. Tu máme rudy. Zoberieme si železnú rudu. A teraz tu mám. Dáme si rovnaké palivo, aby to bolo fair. Takže dáme si dáme si bloky uhlia. A toto je normálna pec, kde dám palivo a dám tam železnú rudu, dám tam, aby to bolo rovnaké. 8, dám tam 4 rudy, hej, na tavenie. A vedľa toho postavím taviacu pec a dám tam takisto 4 rudy. A teraz uvidíme, že ktoré budú skôr. Táto už pečie, hej, to už začalo piec, vidíte. Až keď som dal začať piec tú rudu tuná, až potom som potom som postavil túto taviacu pec. A vidíte, že tuto ide oveľa rýchlejšie, hej, v taviacej peci. Hej, tuná ešte sa stále taví len tretia kocka a taviaca pec už má rozstavené všetky 4 rudy. V taviacej peci tá je výborná na tavenie rudy. Hej. V taviacej peci nemôžete upiecť surovú baraninu. Hej. Ale môžete tam rozstaviť akúkoľvek rudu oveľa, oveľa rýchlejšie. Čiže keď máte veľa železa a veľa alebo zlata, tak najlepšie je to rozstaviť cez taviacu pec. No a potom tu máme ešte udiareň. Udiareň funguje, počkajte, takto zoberieme si uhlie. Hej. Udiareň je zase na rýchle pečenie potravín. Hej. Podobne ako je taviaca pec na rýchle pečenie alebo tavenie rudy, tak udiareň slúži na rýchle tepelné spracovanie mesa. Hej, vidíte, že tento proces toho pečenia alebo teda údenia, alebo to by som to povedal, hej, keď to máme udiareň, tak tá ide, ten proces je oveľa rýchlejší. Hej. Čiže tu máme tri rôzne spôsoby, ako tepelne spracovať veci v Minecrafte. Všetko viem urobiť cez pec, rudy viem urobiť cez taviacu pec a potraviny cez udiareň. Vám môžete byť veľce prešpekulovaní, hej, keď máte veľa toho natavenie, tak môžeme si ešte teraz na chvíľočku porozprávať niečo o tomto zariadení, ktoré sa volá násypník. Násypník je veľce šikovná vec, je to veľmi drahá vec, keď hráte o prežitie, pretože na urobenie jedného násypníka, hej, keď sa tak na to potrebujete 3 železa, myslím, a jednu truhlicu. Počkajte, pozrieme si to veľce jednoducho. Hej. Keď sa pozrieme na receptúru, musím si najprv dať pracovný stôl, aby sme to videli. Hej, tu mám pracovný stôl. Dáme takto. A prepneme sa. Kde máme násypník, tu je násypník, a nie, dokonca 5 kusov železa, hej. Čiže potrebujete mať truhlicu a 5 kusov železa, aby ste postavili násypník. Čiže keď chcete postaviť veľce dlhý násypníkový pás, tak je to dosť finančne náročné, by som povedal, hej, lebo budete potrebovať veľa železa. No a čo s tým násypníkom, ako ten násypník funguje? A ja si zoberiem nejakú truhlicu. Počkajte, prepneme sa do kreatívu. Tu mám truhlicu nejakú. Hej. A funguje to tak, že postavím truhlicu a dám do nej násypník. Hej. Teraz pozor, ja keď mám v ruke násypník a keď kliknem pravým tlačítkom, tak truhlica sa otvorí. Ale ja ten násypník nechcem pripojiť, tak si musím čupnúť. Hej. Ja som si čupol, hej, shiftom, a kliknem pravým tlačítkom. A vtedy sa mi k tej truhlici prilepí tento násypník a vidíte, že vývod toho násypníka ide do truhlice. Násypník má kapacitu 5 vecí a ja vlastne čo do toho násypníka môžem buď dať takto, hej, kliknem a ono to zmizne to preto, pretože to pretečie cez ten násypník do truhlice a tá ryba je teraz v truhlici, hej, to je taký prepravný systém. Buď to do toho dám, alebo to môžem na to hodiť, hej. Hej, a keď to nahádžem, tak ten násypník to zoberie
a prepravy. Ja dokonca môžem tie násypníky pospájať. Hej. Tiež ale musím byť prikrčený, keď klikám, hej, pravým tlačítkom. Hej. Čiže ja si urobím takýto ako keby násypníkový pás. A ja keď sem dám, pardon, keď sem dám to meso, tak ono ide z tohto do tohto, až nakoniec to meso skončí v truhlici. Musíte si ale dávať pozor, ktorým smerom ide ten vývod z toho násypníka. Teraz vidím pekne, že všetko ide OK. Ja ale keď dám ten násypník špatným smerom, hej, vývod toho násypníku, hej, keď si na to nedám pozor a odhodím to meso, áno, tak to meso mi tam ostane, pretože vývod z toho násypníku ide do prázdna a tým pádom to nemá kam ísť, takže to ostane zaseknuté tu. Hej. No a prečo vám hovorím o násypníku? Pretože to sa veľce často používa pri industriálnych taviacich peciach. Hej. Keď máte veľa železa a chcete ho veľa taviť, tak potom môžete urobiť takú fintu, hej, že takto si dám napríklad truhlicu, na ktorú si dám, prikrčím sa, dám na ňu násypník, postavím sa na násypník, prikrčím sa, zoberiem si napríklad taviacu pec, stále som prikrčený, vyskočím a kliknem pravým tlačítkom, tak, hej, a ešte raz takto, tu dám takto, a čo som vlastne spravil, hej, a ešte tu nadám, musím si dať, takto pôjdem, aby to bolo úplne jasné, takto, a tak. Takto. Toto je industriálna taviaca pec. Ja teraz, keď sem dám, musím si dať uhlie, hej, dám si veľa uhlia, veľa uhlia, hej. Hej, čiže ja si dám takto uhlie. Toto je palivo. Keď dáte niečo, čo ide z boku alebo zozadu do pece, tak to je palivo. Hej, vidíte, tuto sa mi pekne teraz palivo doplňa, pretože z tejto truhlice odchádza palivo do násypníka a z toho násypníka odchádza do pece, kým nebude plné a potom sa zastaví. Hej, toto je celý stack, full stack. Ako náhle sa minie, čo je len jeden blok uhlia z toho násypníka, ktorý sa teraz tiež zaplňa, bude tu mať potom 5 stakov toho uhlia. Hej. Ako náhle sa mi tu namine uhlie, doplní sa automaticky odtiaľto. Z vrchu sa do pece dáva to, čo chcem rozstaviť. Hej. Teraz vidíte, pec sa už zapla, pretože to železo ide cez ten násypník z vrchu do pece a vidím, že tu už sa mi taví. A pozrite sa, čo sa stane, keď sa rozstaví, pum, a zmizne. Kam zmizne? Pretože zo spodu vypadáva to železo do tohto násypníka a ide mi do tejto truhlice. Hej. Čiže toto je vlastne taká industriálna taviaca pec. Ja ich môžem mať niekoľko vedľa seba, pospájané to môžem mať násypníkmi všetko a vlastne iba na jednom mieste budem doplňať palivo do jednej truhlice a do druhej truhlice budem doplňať to, čo chcem rozstaviť a všetko sa mi bude automaticky taviť a budem ich končiť v nejakej truhlici. Čiže to sa tak používa napríklad. Ale pozor, keď hráte o prežitie, keď ťažíte napríklad uhlie a vykopete uhlie, tak z toho máte nejaké skúsenosti. Keď vykopete rudu, skúsenosti nemáte, pretože skúsenosti získávate rozstavením tej rudy v peci. Keď ja sa teraz prepnem nazad do prežitia, vidíte, že mám 7 skúsenosti, hej, to tam v strede, to zelené čísielko. A ja teraz, keď vyberiem odtiaľto tieto 4 kusy železa, tak mi tá skúsenosť trošičku stúpla. Hej. Čiže keď chcete mať skúsenosti stavenia veci, tak toto vám nepomôže, pretože tu na tej skúsenosti strácate, pretože z tej pece sa ten tovar rozstavený automaticky vyberie a dáto truhlice prichádzate o skúsenosti. Keď to chcete vyberať manuálne, tak samozrejme môžete a za to budete mať skúsenosti. No a to je asi tak o týchto peciach, rudách. By som povedal asi všetko, čo som vám chcel dneska povedať. Porozmýšľam ešte niečo? Už asi nie. Takže
Hej, a ja samozrejme týchto 5 si môžem mať niekoľko. Hej, môžeme si to urobiť napríklad takto. Tieto 3 násypníky idú do tohto násypníku. Hej. Môžem teraz pekne na ne dať ďalšie pece. No. A môžete skombinovať, hej, môžete mať taviace pece, môžete mať, hej, ale mali by to byť vždycky iba jeden typ, hej, pretože nemáte tam triedenie, hej, že OK, keď je to potrava, tak nedávaj to do tejto pece, daj to iná. A ešte dokonca by sme to mohli urobiť takto, toto dáme preč. A takto, ale dám to z boku. Musím to urobiť až takto. Tak. A potom. Čiže takto si môžem dať. Hop. Čiže napríklad takýto systém. Hej, čo ja dám hore, to sa mi začne automaticky prideľovať. Aj sem to ide. Aj do ľavej, aj do pravej. Hej. No a palivo ešte by som tam musel doplniť. Hej, takisto môžem dať takto palivo. Čiže môžete urobiť takú veľkú industriálnu tavičku. A samozrejme dá sa urobiť aj systém, kde sa bude ten, nepotrebujete mať hore tie truhlice, ale bude tam chodiť vozík, ktorý bude ten tovar, tú rudu rozdeľovať pravidelne do všetkých týchto pecí a podobne, ale to už sú zložitejšie mechanizmy, o ktorých si dneska hovoriť nebudeme. Ale všetko, čo sa vytaví, skončí nakoniec v tejto truhlici. Dobre, takže to bolo niečo o tavení, o tom, že máme rudy, že máme jedlo, ktoré si môžeme upiecť, hej, že máme univerzálnu pec, máme taviacu pec a máme pec, ktorá je vlastne udiareň na potraviny. A to je, myslím, všetko, čo sme si chceli povedať dneska o údení, tavení. A čo tu ešte máme? Ešte tu máme aj nákovu. OK, ešte si môžeme povedať aj o, ako sa toto hovorí po slovensky, tejto, to je kotol, hej, kotol. Ešte o kotloch si môžeme povedať. Kotol, hej, tu máme elixir skákania. Dobre, takže povieme si ešte o kotloch. Kotol je vec, ktorá sa dá urobiť zo železa, ktorá vyzerá takto. Kotol je celkom šikovná vec, môžete ju, ono sa dosť sa používa hlavne teda v dizajne, hej, používa sa napríklad akože v stajniach, keď to máte na zemi, hej, to vyzerá takto, dáme do toho vodu, tak to vyzerá, ako keby to mali kone niečo napitie, hej, do kotla môžete dať vodu a môžete tú vodu rôzne zafarbiť, hej, keď máme tu na farbiva, napríklad môžem dať žlté farbivo, hej, a potom, hej, mám to žlté, a pomocou toho farbiva potom môžem ja napríklad ofarbiť kožené brnenie, hej, vidíte, že toto je kožená blúza štandardná, keď ju dám pravým tlačítkom ťuknem, tak je žltá. Ale ja môžem samozrejme tie farby meniť. Čo sa stane, keď dám do žltej farby modrú farbu? Hej, mám nejakú divotvornú, hej, inú farbu. Hej, čiže môžete tie farby kombinovať. Hej. Hej, vidíte, že mením odtieň. Hej. A keď to chcem mať bledšie, tak to zase môžem pravým tlačítkom ťukám a mením farbu. Samozrejme, vždy keď to použijem, hej, tak vidíte, že tá farba sa míňa, až potom ja vlastne míňam všetku tú farbu z toho kotla, tak ho musím zase naplniť. Hej. A takto sa používa ten kotol. Samozrejme, môžem použiť na to aj sklenené fľaše, hej, môžem si vyberať tú vodu na 3 krát. Ja potom mám džbán s vodou, mám 3. Samozrejme nevyberiem farebnú vodu von, ale hej, v Minecrafte vyberiem proste iba vodu. Keď ju dám späť, 2, 3, hej, ten kotol sa naplňa tými džbánmi vody a takisto 3 džbánmi vody sa minie to, čo je v ňom. Alebo môžem proste použiť komplet celé vedro.
A to je kotol, ktorý, ako som hovoril, môžete mať v tom vodu a môžete používať ho na farbenie, zafarbovanie koženého brnenia. Samozrejme, že oceľové brnenie asi moc zafarbiť nebudeme môcť, hej. Čiže ja keď dám žltú farbu, tak dám to, chcem zafarbiť žlté brnenie, teda kovové brnenie, to sa nedá, iba kožené brnenie sa dá zafarbovať. Tak a to je asi všetko, hej, dnešnému dielu o tavení a pečení. Ak sa vám video páčilo, dajte like, nezabudnite sa prihlásiť na odber. No a na budúce si ešte povieme posledné veci ohľadom tých úplných začiatkov a to bude, budeme sa rozprávať o zbraniach. Hej. O zbraniach, lúk, šíp, budeme loviť ryby a ešte si povieme, čo všetko vlastne môžeme z toho kovu spraviť, aké brnenia, aké nástroje a podobne. A tým by sme potom uzavreli našu sériu o úplných začiatkoch v Minecrafte a začneme sa pozerať na konkrétne už lekcie, na rôzne svety, ukážeme si, porozprávame sa o nich, ako sa dajú použiť pri výuke a čo všetko sa tam žiaci vedia dozvedieť. Takže to je všetko odo mňa na dnešný deň. Lúčim sa s vami z tohto fantastického sveta plného zvierat z minulej časti, hej. A teším sa na budúce. Tak sa majte. Čaute.